Dobrý deň. V tomto videonávode si ukážeme, ako podať prihlášku k zápisu šteniat. Najprv sa prihlásime do plemennej knihy so svojimi vlastnými prihlasovacími údajmi. V kolónke Modul vyberieme rolu chovateľ, majiteľ a vyberieme si správu prihlášok k zápisu šteniat. Stlačíme nová prihláška k zápisu šteniat. Máme tu chovateľskú stanicu, vypíšeme plemeno, ktorého sa to týka, dátum párenia, dátum, kedy sa nám šteniatka narodili, dáme pokračovať. Priložíme dokument, odporúčanie na párenie, vyberieme, uložíme. Teraz vyberieme otca šteniat. Uložíme. Vyberieme matku šteniat. Uložíme. Teraz zobrazíme detail otca a pridáme dokumenty, ako sú získané tituly, preukaz prvej stranu, preukaz druhú stranu, prípadne nejaké zdravotné vyšetrenia. Vyberieme, nahráme, uložíme a takto všetky. Potom prejdeme do zobrazí detail matky a zase pridať dokumenty a postupne nahráme tituly, zdravotné vyšetrenia, rodokmeň jednu aj druhú stranu. Pridáme, uložíme. Teraz ideme vypísať počty šteniat, ktoré sa nám narodili. Stlačíme zmeniť počty šteniat. Vypíšeme si, že sa nám narodil jeden psík, jedna sučka. Ak sa narodí mŕtve šteniatko, tak napíšeme, koľko ich bolo. A rovnako tak, keď v ďalšom čase nejaké šteniatka uhynú v najbližších dňoch, tak napíšeme počet. Zapísať počty šteniat. Teraz to máme ešte aj farebne oddelené, modré psíky, rúžové sučky a teraz pridáme jednotlivé šteniatka s ich menami. Najprv pridáme psíka, pohlavie pes, druh srsti, ak je na výber, farba a aký rodokmeň chceme. Ak už vieme nového majiteľa, rovno vypíšeme meno. Adresu a krajinu. Uložíme. Toto sme už mali. Pridáme ďalšie štenia, sučku, pohlavie sučka, druh srsti, farbu. Tu pridáme exportný rodokmeň a zase majiteľa. A kam šteniatko cestuje, uložíme. Vyberieme na čipovanie veterinára, ak ho databáza pozná. Uložíme. A týmto pádom máme hotovo. Stlačíme uzavrieť prihlášku a odoslať na kontrolu klubu. Potvrdzujeme, že všetky údaje sú pravdivé a uzavrieme prihlášku a odošleme ju na klub. Teraz to máme celé hotové. Môžeme sa vrátiť na zoznam prihlášok. A tu vidíte zoznam všetkých prihlášok vrhu, ktoré ste podali, dátum narodenia, dátum, kedy to bude vybavené, status, že vy ako chovateľ ste ju uzavreli kompletne, v akom stave je na klube, v akom stave je na veteríne a v akom stave je na plemennej knihe.